Ahoj, ahoj, dámy páni, já vás vítám na mém kanále u Expedice. No a minule jsme získali Tatru. Já bych zkusil dotrepat se do té Solnářské půště. Tam je to troška brutus, lebo musíte přes sestry mapy a potom vytěhnout Stěpana, který ten takým svahom a ne a něho vytěhnout. A teraz, když máme Tatru, tak to by šlo. Takže čo získame? Radar, ten je dobrý. A strednú stanicu. A samozrejme sa nám otvorí nová mapa. Takže berem si Tatru. Akurát ju trošku ešte naložíme. Neviem, či mám brať tento tam náhradné diel, nepotrebujem vlastne. Že by som dal... Normálne... Toto... Veľký valník... Keď dám veľký valník, tak... Modulárna plošina A, B. Radar. Nejaký odhal je topografický faktor. Ten bude fajn. Počkej, to je krátka bočnica. Nádrž, to je tiež super. Koľko tam má? 300 litrov. No, 300 litrov. Vyberiem. No. Takto. Koľko môžem dať na? No ako. Aha. Čiže... Bočnice mám len takto, takže či keď tam dám ten malý kung, tak sa nič nestane. Bude troška nestabilnejší, ale bude mať tie opravárenské súčiastky, čiže keď náhodou niečo buchneme. OK. Takže teraz ideme akurát náklad naložiť jeden zdvihak, jednu kotvu a nejakú plné nafty. Dobre. 350 litrov. Rezervné kola to nemá. To je zvláštne. Asi tým, ako to má ten kung. Je vlastne áno, lebo vlastne čo sú všetky tieto pridávne boxy, tak to, tam mám všade benzín. Naftu. Nemá nikde rezervu. Ale rezervu vlastne budem mať na streche. Dobre. Druhé auto nepotrebujem. Potrebujem akurát mechanika. Takže sme mali viac zásob a manažera, keď... Tam už vlastne raz som bol, takže... A tak pre istotu si zoberieme aj onu operatorku. Dobre. Takže Tatra v akcii. No. A... Zoberte si, že musím tieto zísť. Dostať sa tu na... Počkaj, nie tu na... Do toho... Nie, kde to je? Počkaj, to je nejak zle otočené. Do tohto? He, nie. Do tohto tunelu sa musím dostať. Čiže vlastne tu nás idem, tak toto celé musím obísť, sem do tunelu. Druhú mapu musím kompletne celú prejsť. A potom tam cez pol mapy. Takže poďme na to. Tu asi by musel robiť nejaký timelapse.
A hneď sú to dve kosti. Krom je... A to druhý základ. Aha, tak vlastne do inventára je to nahážem, jasne. Takže prvú etapu máme za sebou. Zase potrebujem... 120 litrov. No. Vikiki či bajkiki, vajkiki. No, dotankujeme plnú. Zasa. Tak. Máme tam ďalších 350 litrov, takže... No a... Musíme sa dostať sem. Čiže tak, ako som vravel... Naprieč celou mapou. Tu nám už, ako som išiel minulé, čo som skúšal, tak tu nám máme most. Tu nám tuším tajto. Tajto sa totiž dal prejsť, ale to bolo dosť také bahnisté. Uvidím, či to tajto zvládne. Tu nás stále rovno. No som tuším išiel... Tady to... Ja aj toto zbožňujem. A tu natuším sa dalo ísť pekne takto. Po tejto ceste. Tento boli menšie autá, to na čo je máme. Voda, oné, to je nič. To na po tejto ceste. Tak. Kopec. Na po ceste máme akorát... No tu nám by som sa mohol zastaviť. Potankovať a potom ešte... Tu najtiež. To je tiež len skrep. A počkaj, tu náha. Skrep. Že nič výnosné. No. Tak poďme na to.
ďalšia etapa za nami. Chuj. Teraz aj neviem, koľko spotreboval paliva, keďže som dotankoval. Nevadí. Tak, a sme tu. No, tu sme nastúpili. Tu je zjazd. Tu je to stratené auto, tu ho treba dotiahnuť. A pred nami je strašne veľký útes, to je taká bariéra. A čo som tak skúšal, tak dá. Som to raz vyšiel s aktorsom, ale to bol pôrodička proti srsti. Čiže jediná cesta taká rozumná je takto to celé obísť, tu na sa vyštverať, takto to obísť a sa po tejto rovinke tu a tu na vytiahnuté auto. Tu na z tejto kotlinky sú dva východy, tu na je jeden, tu je druhý. Tento mi príde lepší. Ale ako sú tu na nenormálne skaly. Tak si myslím, že Tatra má dosť Siri na to, aby ho utiel vytrhla. To čo tam bolo? Ulepka. Takže takto, takto a späť. Postavím tak čiastočne načekujem ten sem. Teraz si to nedá asi. Keď budem tu na koľketa, to je 280 metrov. Ale uvidíme. No keď budem, tak spustím drona. Najprv tieto a zažiteľ by si mohli stať o to. Nejaká misia. Ja prebehol by som toto na potek twizera, toto na relatívne rovno. Vidíte, že tu nie je to ako brutálny útes. A až tu na... A nemôžem myško teraz
tu nad tým kurzorom sa dá vychádzať. Takže ak by som to po tejto rovinke prebehol až tam, no to vidíte, že je to také... Uvidíme, skúsim tajto. Odhalilo to. No, tu na to vyzerá byť celkom také... kosti. Akno by som zišiel. Jejda, ja som našiel obnovovací. Ja sa už nevratím. Tu depa, no.
Ich will dein Kopf. Presne, on to horole si na skale.
są z drugiej strony. Nie, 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 spadniesz. Uf. Ach, somár, vy mi šest prosto si, som sa nechcel, som ich nechcel tu naotáčať, takže to vycúvam ten kúsok. Aj, aj. Dobre. Však som mi dal... Takže nemôžem, že... To si robia srandu. Počkaj, ako to však nemôžem použiť? Ma to teraz. No nemôžem s ním sa ani teraz pohnúť. XY. Môžem s ním len rotovať. To si robí srandu, toto. Ono mi to zničilo tlmiče.
Vamos matar o Mercúrio. Ups. Este é crítico. Tak tento prísmykom mám vyťahnuť auto. Otočenie.
No poď. Prstom v nose. Teraz zpátky.
No, pravdu povedať, Tatra mi znova vrátila chuť do tejto hry. Lebo ako som robil túto misiu 5 hodín, dvakrát. Príklad som tu našiel len s tým Hugom a s Actaeonom. Potom druhýkrát som šiel s Actaeonom a s tým 1960, tak nechcem na to prikúpa. Tak ako došla nafta, auto normálne nechcel ísť. Asi zoberte, že to malo spotrebu ako táto Tatra. Že keď som ho ťahal, tak teraz ukazujú 20 litrov. Asi zoberte, že máte auto, ktoré má 100 litrov nádrž a vám vypíše 20 litrov na spotrebu. Keď to tam ťaháte a bolo slabé, čiže nie ani to tam vytiahnuť. Hej, počkaj, ešte musíš. Takže... Aha, čiže sa mi otvára tu hneď základňa. Takže tam sa tu ubude 50 000 dron. To je ako neskutočné. Skladište by bolo fajn tu mať. Dobre, takže máme hotovo. Super. Takže ja sa vás teším zase na budúce. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. A hojte. Aký pohľad zvnútra?